Čauko, čauko, zdraví vás Harako, je tu nový vlog, dnes sa spoločne pozrieme na včeliu farmu do Papradna, idem k môjmu kamarátovi pre odložence, rovnako budem pridávať aj včeliu matku. Tak ak ma chcete nejakým spôsobom podporiť, neváhajte a hoďte odber, užite si nové video. Na prevoz odložencov nemám žiadny špeciálny box, mám takéto kartonové škatule, v ktorých som si minulý rok doviezol moje prvé odložence. Na spodku môžete vidieť pekne sieťku, je to vetrané, takže sa nemusím báť o moje včielky, zmestí sa sem po 6 rámikov. Nesiem mu rovno aj na výmenu vystavané rámiky. Čože to tu máme v tej klietke? Zatiaľ čo ja som bol cvičiť, tak ma tu čakal takýto krásny kohutík, hodvábničky, ktorého nesie môjmu kamarátovi do Papradna. Takže matku sme našli, tá je na tomto rámiku odložená. Môžeme ostatné brať do odložencov. Počuli ste diváci? Máme tam čerstvý nakladený plot. Prvý rámik na odložence máme nachystaný. Tu už bude vybiehať plot. Takže akurát. Tuto dáme na kraj ešte jeden krycí, zásobný. Pán včelár, není vás počuť, musíte hovoriť nahlas. Je tu aj pel nanosený. Trošička. Tento plod už bude vybiehať, takže ideálne. Takže krásny rámik, zapelovaný s vybiehajúcim plodom. Babi z Papradna idú do Rašova. Odnášam si odtiaľto aj darček vo forme žihadla. Apiterapiu mám na bicaku. Kamaráti, toto je strašná nádhera, ja sa na to neviem vynadívať. Včielky si našli svoj domov, pekne idú do úľa. Ešte si nahodím očko, otváracie na úľ a paráda, všetko bude hotové. Odložence už mám v úli, pekne si našli svoj domček, idú dovnútra do úľa, určite sa im tam bude páčiť. Ja tam ešte idem vložiť matku a večer ich zakrmím. Kamaráti, tu sa nachádza moja nová včelia matka, ktorú som kupoval z oficiálneho zdroja, zo včelárstva Javorníky. Dostal som ku nej aj takúto dokumentáciu, ako je dekret a oficiálne veterinárne osvedčenie, takže viem, že je všetko v poriadku. Tu sa nachádza moja mladá spárená matka. Pre tento rok je označená modrou farbou. Spoločne s ňou v klietke sa nachádzajú aj sprievodné včielky. V tejto časti môžete vidieť krmné cesto, takže im tam nič nechýba. Takto, ako uvidíte v klietke, tak ju vložím priamo do úľa k mojim odložencom, počkám cca 3 dní, následne skontrolujem, či si včielky nepostavali nový matečník, ak áno, tak prídem a zruším ho, dám ho odtiaľ preč, počkám cca ešte deň, max 2 a otvorím v zadnej časti tieto dvierka,
vďaka čomu sa dovnútra do tejto klietky dostanú včielky, ktoré keď vyjedia toto cesto, matka bude mať bezproblémový prístup dostať sa dovnútra do úla a ja budem dúfať, že ju včielky príjmu. Ahojte kamaráti, prešli 3 dní a ideme skontrolovať moje včielky. Pozrieme sa, či vystávali matečníky, pokiaľ áno, tak ich poruším, pokiaľ nie, tak vypustíme matku z klietky von. Tu môžete vidieť 2 vystavané matečníky. Ako ste mali možnosť vidieť, včelky si vystavali nové matečníky. Tie som im zrušil, teraz počkám cca 2 dní, prídem ku včielkám a vypustím matku z klietky von. Teraz si otvoríme tieto dvierka na nadstavku, vďaka ktorým sa pozrieme dovnútra do úla. Tak čo kamaráti, páči sa vám takáto vychytávka na uli, lebo podľa mňa je to perfektná vec z nejakej tej edukačnej stránky, rovnako pre ľudí, aby sa mohli pozrieť, ako to vyzerá v uli, ako včielky pracujú. Tak ak by ste o to mali záujem, určite neváhajte si pozrieť stránku Včelárstva Trizuliak. Prešlo pár dní a ja sa opäť nachádzam na mojej včelnici. Keďže som vypustil matku z klietky von, idem skontrolovať, či ju moje odložence prijali. Tu môžete vidieť, ako naše včielky vyjedli cesto za cca 3 dní. Cesto som pridával s obsahom timolu na preliečenie proti klieštikovi. Matka už pekne chodí po rámiku, dúfam, že sa osvedčí a bude plodovať, takže naše odložence ju bez problémov prijali. Má číslo 12, čo je moje obľúbené číslo, takže som rád, že sa to podarilo. Moje odložence sú už pripravené na poriadne dokrmenie a preliečenie. Pevne verím, že prežijú túto zimu. Kamaráti, ak ste dosledovali vlog až sem, tak by som sa vám chcel veľmi pekne poďakovať za jeho zhliadnutie. Vidíme sa čoskoro. Ahojte!